Marysa, Masza Romale. I luli luli paradička Andreba, komange la komange la cingerla, komange komange cingerla, ona mi robi ranjoro odela. Komange komange cingerla, ona mi robi ranjoro odela. Cingerla, oda mi lo piranjoro odela. Komange, komange cingerla, oda mi lo piranjoro odela. Ujo, to te pokelo. 3 eura. Joj. Toto? Tež 3 eurá. Hej! To co sebe predstavuješ? Kde to máš? Myslíš, že som slepý? Dávaj tu. Nechajme! Jožku! Lápajú! Boha tvojho. To len kradnúť, viete. A toto je čo, ha? To skáde máš? Prepáčte. Ja ti dám také prepáčte. Jožku, dze tu policia. To pre takú somarinu. Ja myslel, že tam penieži. Nie, už me to nebaví. Všetko mi rozkradnú? To však daj jej popisku a bude znáť. Vec vyriešená. Nie, ujo, ja už nebudem. To si tak trebalo už čestu, že musíš kradnúť? Lačná som bola. Ja keď som lačný, ta sebe kúpim. Takže to robí, chápeš? Nemám penieži. Ujo, šo ma puste. Toto je lepkavé, kebu z iniš aj tak nenajíš. Ujo, sa zľutujte. Jaké zľutujte? Čo zľutujte? Páli, zrob mi jeden kolbas pre bohace, pýtam, bo me tu tako poráži. Co to vymace v kervi? Keby tak šické robili? Ha? Co? Kedy si naposledy jedla? Vo včera. A chúci? Hej, bars fajne, výborné, ďakujem. No dobre, ale tu mi odprišahaj, ty už viacej nebudeš krádnuť. Prišahaj, mojo čestné slovo. Bo volám policiu. A to po 20 centy. Sa nehnevajte, ale to kus veľa. No a červené nie sú. Snáď sa budú pred dzivčata. Nemáme. A však pokúkajte tam dolu. Nemáme. No ale dajaká zľava by nebola, keď želené, ha? Dobre, no dajte euro. Však ja tu nesom o to, že by som zarábal, ne? Nebojte še, ešte dnes zarobíte. Hej, milióny. Vy ste strašne dobrý, ujo. Skorej glúpy som. Bo teraz sa ťa nezbavím. Nie. A čo teraz si prišla? Kúkať na mňa, či čo? Či vám netreba dať čo pomôcť. A znaže, hej?
Odnieš toto do banky. Ešte som to ani nekúkal, nepočítal. Znáš, kde tu banka? Nie. Tá potom nič. No dobre, len ty ísť domu. Joj, škoda. Len ísť ísť, ja. Nemôžem na teba kúkať i predávať. A vám nie horúco? A čomu? Tak, či daj akú vodu nechcete. Abo pivo vám donesem, vám kúpim. Abo vám budem dávať pozor. Čo to lápaš? Iba kúkabujo. Ukáž palce. Zemáš oči na palcoch? Lem ti ic, džahed more. No dobre, choď mi po to pivo. Dora, som tu sa, nebojte. Tá co, máš novú predavačku? Práve som še jej za euro zbavil. Hej, ša, kúkaj, zejde, ši šlepi na oči. Dlúha rada bola, ale som še predbehla. A dobre? Ujde, jak z jarmoku. Čekajte. No co, uši čaja? Teraz jak princezna. Joj, to fakt? Hej, z Indie. Ešte mi povedz, jak še voláš. Hadajte. Eržika. Nie, ta coši. Či ta cosce. No ta jak? Veronka Rigova. A ty si? Milan. I môj otec Milan. A máma Patricia. Takže ti môžem týkať? No a jak? A sestry máš? Hej, Violu, Juliu i Moniku. A bratoch? Nie, my štyri sestry. Takže otec štyri razy vyhorel. Nie, ani raz. A môžem ti na Juliu dačo povedať? No? Ona 13 roky má a še prespála. A co otec? Jo, nešťastce. Prosíme vodiča zelenej felície poznávacej značky SB445C J, aby urýchlene preparkoval svoje vozidlo, pretože bráni návštevníkom výstavy drobnochovateľov. Ujo, ale zadka nechcete? A ženene nemáce? Bo to pre chlapcov. Nemáme. Znáce, jaké fajné. A po keľo sú? 40 centy, jak pre vás. Že ste taký sympatický. Och. No ta dajte. Keľo, Ujo? Z 20. Všetko? Hej. Určite. Môžeš ma aj prehľadať, keď chceš. Hej, dobre. Vyžlíkaj sa. Ne, ne. Verím ti. No nie lepšie, keď si zarobíš?
Čo, málo? Nie, to veľa, len... Len čo? To sa už nikdy v živote neuvidíme. Však prídi utre ráno, na 7 tu buď a môžeš predávať. Dobre? Hej. Čau. Co? Však čekám. Ale však ísť z domu, alebo co? Nie, bo ja nestadzi ja z Giratovcoch. Ja tu len za babu na navštevu prišla, len nie doma je. Asi na Čechy da kde pošla, dečin, co tetka Helena býva. Ja by jej volala, ale mám prasnutý displej, znáš? Dobre, ale to tu chceš bys teraz celú noc? Nikého tu nemáš? Nie, ale sebe nerob, staroj si. Ja še vyspím da kde v Krákoch. Dobre, sadaj. Zoberiem ťa normálne domov a ráno po teba prídem. Ale ja neidem domov. A co vymýšľaš? Čomu? Ja sa tam už nikdy nevrácim. No a teraz co? Ja neznám. No dobre, že sme to tu nenaťahovali, bo mi to už kusičko prestáva baviť. Zaplatím ti ubytovňu, vybavená vec. Nie, ta čo si, však to drahé. Pali Farkáš Dilino. Sebe myšli, že je mafián, bo še na Mercedesu voží. Ale na mne také nepláci. Čekaj, a kto ten Pali Farkáš? Nerozumíš? Jeho otec i s mojím še dohodli, že za nás zaplatí dlh. Elektrínu i najomné, vodné, stočné, das 1200 eur, abo keľo. No a? A co teraz, ja mám za neho ísť? Jaj, daže vydať ťa chcú, tak? Hej, presne. Ale oceskú spíjak, nážiak. Chodzi po kuchni, nervózny, stúka. Ešte lapa za pečinku a mi ho tori. Veronko, toto chceš mať na švedomí, že nás deložil na ulicu celú rodzinu. Takže si ju cekla? Nie, ešte nie až po tým. Jak prišiel domu zbytý a na celú bytovku poriči. Poď tu, ty ľubní, pújdeš za Farkáša, bo keď znie, tak sa priklincujem na scénu. Takže ty si teraz nevesta na uteku. Si pána, hej. Teraz ich musíš všetkých poražovať. Sabinové, ešte som dačo riešil. Chod spáť normálne v kľude. Si zoberiem, keď prídem v noci. Nie, iba jedno pivo, ale to už dám. Dám ešte kávu a padám. Dobre, mami. Čau. Še o tebe bojí, mamička? Boja, že frajerka sa kontroluje. Diesel. Čarný. Sisni, nekúkaj. Milan, a to musíš ísť domu? Stačí. Stačí dosť.
Či by nebolo lepší si ostať? Tu máš ísť zaplatiť. Hej, Zuzko, poď s nami na žurku. Ja nie, Zuzka, daj pokuj. Pri okienku zaplatí Zuzko. To nebezpečné v noci s motorom chodziť. Zašpíš, že zabiješ. Ja som zvyknutý. Ale rozmýšľam, či to nie som Marina hore dolu chodiť. Vidíš? Už ti cáha. Milan, však ostaň. Je s tebou fajne. Aspoň sranda. A však dobre. Aspoň skorej rozložím stanok. Fakt? Juj! Hej, kľud! A mamička? Nebude na tebe plána? Hej, mamička. Co tam, mamička? Mal by som jeden taký apartman. To je taká manželská, dve posteľ, ale není tam výrivka. Má to tá posteľ? Sa nedá dajak rozdeliť? Joj, môj zlatý, ty len nič nerozdeľuj. Viete, jak sa hovorí? Čo Boh spojil? Človek nerozdeli. Tak, jak utorí, presne tak. No, ale keď silou mocou nechcete byť spolu, čo sa vám čudujem teda, tak mal by som tu také dve jedničky, ale to vám bude smutno. Viete, ale žak to je iba predavačka. No a čo keď predavačka? Aspoň utužite nejaké také medziľudské, alebo tie, jak sa povie, pracovné vzťahy? Dobre, no dajte to ten apartman. Však ja vám nechcem zle. A dajte mi aj toto vínko tam. Červené. Jedno? Lebo ste dvaja. Stačí. Treba dajak udržať morálku, nie? Aha, morálku. No, tak keď morálku, tak morálku. No, tak. Abo daj si dva. To jaký lačo hotel? Cípana. To jak pre nás prichystáne. Milan, to jak svadobné. To jaký luxus. Mne še asi kšníva. Kúkaj, aké krásne kachličky. A jak tu čisto. A dze, Vania? To cožka neskutočné. No jak, spokojná? Hej, ja by som tu znala celý život bývať. A nevadí ti, že budem spať hola?
Akurát nejde to rozdeliť. Co? Na posteľ. Skúšal som. Juj, haňba. No ej, to by som musel mať nejaký sersan. Bo sú tam šruby. 13 alebo 14. Ale však ja sa vyspím aj v kresle, alebo... Nie, to coši. Ša môžeme spolu, mne nevádi. Hopa! La, la, la. On tak chodzi a lapa babi za cicky. Je mu jedno, či staré, či mladé, bo mu šlepi. Dobro som nevesta. Ty nie si bašumný, Milan. Ale mne si páčiš. Me pricahuješ. A ešte máš šumné, modré oči. Mamo, ja trepomínam. Kurva, ja debil. Žiž, Boha Krista! Co se stalo? Ty keho oďubuješ? Kde máš peniaze? Vo v kabelke. Donieš ju a takoj teraz. Však si mi dal. No, ty čarná cigánska čvargo. Kde tržba? Kde si skryla? Ja nič neskryla. Sádaj. Tu sa ťa pýtam. Chceš ísť do basy? Nie. A povedz, kde sú peniaze. Volám políciu? Volám? Volám! Polícia.
Prosím, ja sa vinou počúvam. Dobrý deň, chcem nahlásiť krádež. Ide o sumu, dá 600 eur. A kde sa to stalo? No, to tá ubytovňa, tu za mestom. Marika, či ak sa volá. Viete, jedná sa o osobu rómskej národnosti. Mladé dievča. No to vy ste ju pritom pristihli? No hej, tu ju mám na izbe, tu sedí. Kúka na mňa a za boha nechce povedať, je dala tržbu. No a toto určite zobrala ona. No však to iný. Tu celú noc so mnou bola, tu pijeme, ja všetko kupujem a ona sa mi tak ovďačí. Ale ja nič neukradla. No to dobre, pošlem tam hľadku. Ale nemohlo sa stať, že ste peniaze tak, kde šikovne odložili ste, alebo ste skrýli? To ja fakt debil. To čo, máte? Hej, hej! Díky. No to není za... Dovi. Ty gačo, jeden hnusný, sprostý, škaredý. Tu, bankokár. Veronka, mrzí ma to. Buzerant. Prestaň, kde ideš? Na jarmok kradnúť. A toto sebe štúr do rici. Co kúkaš? Teraz volaj políciu. Co nevoláš? No tak, poď tu. To znáš, glúpa spýta hlava. Som sa zľákol. Už nám, jak poukladáme to te šerdéčka. Ale toto mi už vecej nerob. Au, au. To co? Si si myslel, že chodím o barloch pre srandu? A ja, že máš polamané. To kto si zrobil? No tak to. Tá medveď. Si odhrižňul? No hej. Tak. Bilino! Joj, Milan. Mne to tak ľúto. A to až po kádzi. Úprimne. Prakticky až poriť. Jú. Vádi. A... Čo a? Nič, nič, nič. A pobožkaš mi už konečne. Marko je Srbin. Niekde u Novim Sadu ima rodinu. Živi je ti tamo. Nema eura. Tak keď spredáva tu tie glúpe igly. Glúpe igly? Jeben ti boga, 900 igel na jednom sajmu. Keľu? 900 igel preda na jednom jarmoku. Spočítaj u glavy. Jedna igla, 6 eur. 5400 eur za dva dana. Za to te glúpe igly. Kako da zarobiš više? Kúpiš si motor. Marko ne zna udržat penjaze. Gambler. Svim kamaratom dolži. Jebeni cigani iz Vojvodine. Češka noc bula, co? A nič nekupujú, iba mi žeru nervy. Milan, toté, abo toté? Tak dobre, jak to máš. Jaj. Kúkam, že ste še už kamarát celý. No dobre, tak ja idem. Je toto možné? Da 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 da
da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da To od rana kryczę, bo chcę jeść od 5. Jeszcze i w nocy. Sa nie wyspisz. Dobre, ale 5 minimalnie. Ty Lino. Však si predstav, na zahrade pred domom sa hrajú, behajú, skáču. No však sebe predstavujem. Veď veľu. Ale to je radosť. To každé svoju povahu má. A Jolanka? Nemohlo by sa jednou volať? No a ne. A poznám, jak to ten seriál Esmeralda. Pre mňa za mne je Fittipaldi. Tam je vzadu, zavoláš Fittipaldi. No dobehne, sa pritulí. Ale musím vzadu zrobiť splot, že by tá, ktoré do Jarko nespadlo. Poláme nohy, abo sa utopí. A Rihana keby še volalo? Ja? No, jak to tá spievačka Rihana? Neznám. Ale zbijem im dať zo SB dosko, také 3 na 4 metre. To netreba veľké, znáš. Pred zimou im zateplím, alebo narúcam slamy, že by nepomarzli. Ty, a znáš, čo by bolo najlepšie? Sa ich tesne pred Vianocami zbaviť. Predáš, máš po. 50 eur na jednu prašatku, co chceš. Pláno? Čo vymýšľaš? Však sme sa dohodli. Ti hovorí Milan, že sa dačo stane. Hej, bo sa ti sníva somarina. I babe še snívalo, že nevesta a ráno dedo tako neboštík bol. A čo teraz? Neznám. A to chceš spať v aute? A kebyže sa vrátime na to tú bytovňu? Zrobíme.
Milan, a tvoja mama sa nebude hnevať? Čo? Poznáš to, nie každý má rád cikánov. To jaký si silný. Však to jak koň. Aspoň mi môžeš ochraňovať. Milan, a ty veríš na strážkoch? Bo ja verím. Sa mnou chodzi jeden taký celý v čarný. Ce, v Giraltovcoch? Nie, doma keď spím. Taký čarný kalap má. Taký čarný dlhý kapát. A tak mi škrabe na oblak. Cože šmejš? Že nešmej. I sa mnou jedna taká chodzi. Vážne? A jak vypatra? To jak? Ta dva nohy má. Čarné vlásy. Oči má šumné. Barši mi páči. Milan, to šmertka môže byť. Ta neznám, či šmertka, bo mi ukradla dva turecké medy. Joj, z tebu že nedá, vážne. Milan! Milan! Však dobre. Prečo sa zamykáš? Nerieš, mami. Čo nerieš? Čo nerieš? Nezavoláš? Nedvíhaš telefón? Nespím? Čo ty tam? Ty tam niekoho máš? No... Nejakú ženu? Počkaj, to len tak? Ona si príde za tebou? V noci? To kde sme? Mami, som dospelý človek, to sa ťa musím na všetko pýtať. Dobre. Máš 15 minút. A prídeš mi ju predstaviť. Tak, ako sa slúži a patrí. Jasné? Tak. Nie, Milan, ja tam nejdem. A čo sa bojíš? Mama je v pohode. O, kúkaj, ak vypátram. Povíš, že ešte mi vyhrabol dakde z bedni. Poď, dobrá si. Aspoň neklám. Ale úprimne, môžem tak ísť? Môžeš. Isto? Hej. Ale fakt? Hej. Joj. Čekaj, náušnice. Tá slečna? Už ide. No. Bolo by na čase, keby si si niekoho našiel. Hm? Ja by som nebola proti. Tak bola živého čase. Ja som taká šťastná. Dáme si na uvítanie? Tak ti počúvaj, Milanko. A dúfam, že to nie je nejaká rozvedená, čo? S deckom. Kde robí? A kde býva? V meste? Čo? No poďte, Zlatičko. Už vás čakáme. Dobrý deň, teta. Aká ste pekná. Preboha. Mami Zetka? Nie. Mami, poď tu! Nech ide preč! Poď sa normálne porozprávať. Dobre, tak ja ti porozprávam.
Vieš, kto je toto? Viem. To je tvoj pradedo. 10 rokov ťažko pracoval v Amerike v oceliarniach. Ťažko tam dralci, ani nevieš predstaviť, koľko utrpenia, koľko ponižovania on musel znášať. Rozumieš? Zatiaľ, čo týto tu, táto háveď, tá len kočovala. Pilo to, kradlo. Rozumieš? Nič im nebolo svete. A sa to množilo ako také myši. A môže ona za to? A tvoj pradedo, chudák, skúpil všetky tieto pozemky dookola. A o rok na to vyplul pľúca. Chudák, ale tebe je to zrejme jedno, že? Tebe je jedno, že on sa teraz obracia v hrobe. Aj tak to komunista zobral. Hej, a tento dom? Tento dom kto postavil? Tvoj otec a ja, rozumieš? A to všetko pre teba. A čo to tu vyťahuješ, ty blázon? Musí ho na toto počúvať. A víš čo? Nie. Nemusí. Hej! Mami! Vy si si mohol doviesť nejakú normálnu ženu, a nie takéto čudo. Mami, vráť sa na zem. Však som krípel. Prosím ťa pekne, tak to nerozprávaj. Ty si jeden do života schopný chlap. Hej, ženy okolo mňa len tak krúžia. Dobre sa neposerú. A čo? Omrzí ťa, rozumieš? A ty si budeš potom byť hlavu. Byť hlavu si budeš, ja ti poviem, ako to celé dopadne, rozumieš? Oni sem nalezú so všetkými tými deťmi. Jedna rodina, druhá rodina. To bude len samé, daj, požičaj. A vycicajú ako také vši. Všetky tie sesternice a sestry, čo zarobíš, to všetko rozhádžu. Áno, z tohto domu ťa možno vyženú ty, alebo z toho spravia brloch. Ty sa budeš hambiť ísť aj na ulicu. A ja takisto. Urobia z teba otroka. Skončila si. Nie. Predstav si, že nie. Teraz sa ti to možno nebude páčiť. Ale raz sa mi za toto všetko poďakuješ. Vieš? Mami, čo robíš? Poď von! Práca, padaj! Ale nechajú! Prestaň! Von! A môjmu synovi dáš pokoj! Lebo ti vlasy vyškľubem! Veronko! Už sa nikda nechcem vidieť! Sebe požičal 1000 eur. Nechal mi to zalojiť, to tu buďu. A vecej som mu nevidel. A co, kus to prerobím. Z flexu vyrežem väčší jablok. Pocáhnem na domašu a budem predávať cigánsku pečenku. Nie? Toto še tu spráta. Balóny dám do pivnici. Voda še zapojí. Petrik dáku sprasnutý, bol som še spiel a som narúcal patróny. A to še zrobí do zimy čas. A co chceš? Za 50 eur bývace. No toto kušmerzi, ne? A to len symbolicky, jak pre kamaráta. Avata, jak ide? To kým vykrúciš jednu, tu všetci fronta robí, všetké nervózne, kúriš, celý zalepený, potom začne padať, si vyskratuje stroj a si skončil. A to tá ovca? Moja to nie ovca, to baran, ale on pújde. A dze? Tá do guľaša, tá dze. Nebuj še. Ona zná, od čeho múky kapu. Príde za tebu s prosíkom, že by si še vrácal. To pochybuje. To je nosi domu penieži, ja? Ja by som jej doraz vysvetlil. Mám jej vysvetliť? Teraz tako idem. Chceš vyzíc? Ten ty nič nerieš, bo záš poriešiť. A ty co še myšáš? Si povedzec uprímne. Tvoja matka obyčajná piča. Dobre, prestaň. Co prestaň? Piča je. No len kľud. Však to každý zná. Tebe keľo razy nechala prepadnúť. Keľo raz si dala po papuli. Chodila po valale jak pani veľkomožná. Komunistom však pala do ríci.
sudružka učiteljka. A teraz? Pana bojaca za nohu. Však co dzivčecu chybi? Však šicko má. A nie? Iba je kuštičko tmavšej pleti. Ty zaš červený jak indian. Každý dajaký. Keby si takú mal, nešedíš v karčme, ale doma. A ty co nešedíš doma, keď máš mladú ženu? Bo mu nedá pokuj. Chuj vás do Teo! Ja na tvojim mise chycím starú zahazu, zbalím kufer, štúrim do motora. Tu 5 km starobínec. Poď sed, bo me to tu už nebaví. Normálny drud, iba kuza a nudy. Ja trímem objednávky taká buksa. Iba sme popísali som Mariny, nie? To mena, adresy povymyšľané. A my vám ko vyšvetľujem, však vyšvetlím. Pani, môžem sa vás takto opýtať? Vyvrela vám už niekedy polievka? Ty si ty lino. Máme tu pre vás jedinečné riešenie. Neoceniteľný pomocník v kuchyni. A oni glúpe. Stačí normálnu drevenú varešku cez harček dať a si nevykypí, ne? Stojí to teraz v akcii 950 korún. Jo. To ešte koruny boli. Nie, oni hneď po 3 objednali. Pre Cetku, Margitu, pre Švekru, pre Teresku. To sme ešte spolu pre jedného Poliaka robili. Nie, a Mila zná tak citovo presvedčiť. Čiže kúkneš na ňu, nekúpeš. Čekaj. A s Poliakom taká dohoda bola, že dávame za 400 a polovička náša. Rozumíš? A my ešte vlastné droty naštíkali, ne? A jemu vraceli, že ešte nepredáva. Kurva. Také dáco by to chcelo. Pamätáš? Plné kešenie peniežo. Ono možno šelem treba poradne rozkúkať po skladách. Ej, tam šmece. Ani na balónok barz nezarobíš. Za to perníky čisto ryža. No. To ten tvoj second hand, to si poj. Ale už je mi... Dacu nové rysuje. Nie. No jo, vidíš tu touka. Hej, a keby ste chceli dajaké šmaty, tam mám toho púlnu pivnicu. Patkáni po nich lítajú.
Čo chceš? Slavnosti lepšie, jak jarmoky. Cez deň zarobíš, večer zabáva. Spíš v aute, ale to romantika. A budeme i tancovať? Hej, môžeme. A nie, že si opije s Jožkom. Nie, nehrozí. To co robíš? Však horúco. Ej, tam. Že tam on tancovať. No dávaj aj do druhej barly. Co ho však vún zná? Povedz, jak si tancoval to tú noc, co si še do mne zaľúbel. Joj, no táto po tým mení celú situáciu. Počuj, poď sama. My tu ešte kus dačo predebatujeme, ale budeme sa na teba pozerať. Ste jak staré dzedové glúpe. To tak, mladú. Najšie vyšali. Malá ja, na gambočky kupca. Na gambočky kupca malá, na nička maľára. Čo by ja, še Bože, hore netrímala. Toto še si páči. No a? Však sme Slováci, máme to v krvi. U nás to majú Slováci v krvi. Akurát tak, parenko. Tanečník. No idz za ňu. Pijeme. Žena kúpila červené víno. Položí na stôl. A ja, že co? Že dneška 5. marca na sebe urobíme romantický večer. Kúkam na ňu. Rozmýšľam. A že máme 6. výročie. A ja jej hútorím. Nie, nie. Moja zlata, večer idem na sarňak a... Taši zem mu týdzeň nedohovarala. Ale sarňak je chuť. Tak si by palce oblizovala. Pojdeme spolu do Pešti, skupíme všetky ihly, co sú tam vo skladoch. Dneška som kúkal po ľuďoch. To je vidíš na očo, že im dá co chýbi. Hej, idú cetky. A ja sebe utorím. Toto by štrikovali. Nechajme! Ukradník na svojom ušličky, zrahili si na pásu poličky, zo železa nožky na cimbale. Milan! Na spaste, jak šelím to hraje, zo železa nožky na cimbale. Si boha, to co?
A ty się co? Pawu? Hej. Pryci, to się pojebał, ty chuju prydzygany krywi. Miła pozór! Nieszaj ho! Miła! Na ty kogota hlał! Miła! Radzi cigań na to te stronoczki, najniższe za paradne zimoczki. Z chłopcami stazi sobie nie zaczynę. I po palenku ja użym dziga. Nie, nie strukaj. Bo zaraz, że się nie dopadną, jak to ten suborista rąk do zadu. Len sebe cigaret lupitala skończył na are. Futro, pieski podrutowane, ruki pokrucene. Jak po takiej havarii. Dawaj. Nie. Prebrusisz sebe pecinku. Fajno. Jeszcze mój dzedo paliał. Paradną dziwku masz. Tak, jak kawę, ale bardzo umna. Ujo. Ochab sebe. Dezinfekcja. Milan, ja už nikým nebudem tancovať len s tebou. A co to bolí? Ani barz nie. Aha, ciboha! Zelené brezinky, všetké dzivčatá tu, všetké dzivčatá tu, všetké dzivčatá tu, nid mojej frajírky. Poď tu, tu poď. Všetké dzivčatá tu, všetké dzivčatá tu, všetké dzivčatá tu, nid mojej frajírky. Však už prestaň! Trimpisk! Všetké dzivčatá tu, všetké dzivčatá tu, všetké dzivčatá tu. Jebem vás aj s tými Janošikami, Jurošikami. Postrilám to všetko. Poješam na haki! Znaš, jak som še bala, ale som še modlela. A pomohlo? Še nešmej, ty by si še mal modliť. A sa nerúhaj, bo ťa pán Božko potresta. Vidíš? On tak robí, že by na Švece dobre bolo. A toto? Na čo dobre? Tá... aspoň mi neucekneš. Jak Viktor. Jaký Viktor? Nejaký. Nie, kto Viktor? Nikto. Kúkaj, už tak nepada. Čekaj, čekaj, čekaj. Kto Viktor? Však prestaň. Si s tým začala, tá povedz, kto Viktor? Ale sa pomodlíš. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje... Nešahaj na mne! Príď kráľovstvo tvoje, ako v nebi, tak i na zemi. Nebuď voľa tvoja, ako v nebi, ako v nebi tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A snaž, aký šumný bol. A my ho zavidzeli. Dobre, prestaň. Nie, vážne. A znaš, aké bile zuby mal? Znaš, jak na húsľoch bašavel? Hovorím ti, dosť.
Ale mi sklamal. Bo pani dajaki, co po Dunaji chodzi, mu veľolové slúbili to pošu. Za korbidelníka alebo za kuriča do kotla? Nie, do orchestra. Že 2 mesiace. No ale to už 2 roky. A sluchaj toto. Loli, paradička, André, bar, komangela, komangela, čingerla. Šumna, ne? Šedím v kuchni a čujem Loli, paradička, André, bar. Ja hnedka som znala, že to bol. To naše znamenie bolo. A sme še chodili božkac ku Jarku, co verbi. To teraz už dať si druhé špíva. Najšpíva. Mne jedno. A toto mám pamiatku na neho. Tak nech ma byť editačo. Už bola aj za farárom. Vážne. Nech ide aj za papežom. Znáš, co ja by jej povedzel? Co tu boriča? Však aj jej povím. Vážená pani Šoltesová, sebe dajte soľ do kúpeľa a neserce sebe laskavo do vlastného hniezda, bo toto še nerobí. Hej, presne. Uznám, na keho še tvoja mama podoba. Na keho? Na jednu sestru, co v nemocnici. Znáš, jaká prísna, fuľem kričala na mne za všetko. Čo ti bolo? Oj, bar z pláno, silné horúčky. Ale to už dávno, dosť 2 mesiace to zadu. Z čoho horúčky? Že klišťaky mi pokusali hutoreli. Však hej, u nás pod verbami pri Jarku je klišťaky. Ale to môže, že klišťak chce pokúšať a 2 mesiace horúčky máš. A pesové keľo klišťaky majú a majú horúčky. To si mala potom boreliozu alebo zápal mozgových blán. Hej, toto. Ktoré? To te zapáli. To buď zrada, že žiješ, cívče. Však hej, ja už som si na cintéru videla. Aj tak sme s Veronkou rozmýšľali, že keď najbližšie dobre zarobíme, pôjdeme do Prešova. Do podnájmu. A máme pokup. V meste tam má každý na háku. Nejaký dvojizbák alebo garzónku. I s balkónom. A ešte povieš, čo si mi včera hútorel. No, že še vezmeme. Ja? Hej. A budeme mať 3 deti. 2 chlapcové a 1 dievčatko. A keď ste še tak dohodli, asi tak bude. No dobre, vrátme še do reality. Keľo to obereme? Neviem. Z 2 kartóny. To málo. Skúpime všetké ihly, budeme mať len my a zdvihneme cenu. Hej, a v sklade uvidíš, že sa predáva a doveže celý kamión. Aj boži! Kým príde párnik do Ljubljany, tá po sezóne. Se mi môže sám štrikovať, začkovať. Abo co še s tým robí. A pôjdu? Ešte si ani jedno nepredal. Cítiš to? Čujem veľké peniaze. A ešte dáco som chcel. Ty znáš po anglicky? Paraz nie. Ale ty predpokladám, že znáš. Ja? Nie. Myslíš, že to dobre? A co? No. Núda si pri nej nehrozí. Však ja znám. Len či budeš mať na to furt nervy, bo ja by nemal. A s mamou mi lepší? Len taká vec. Znáš tu ten Kožičan, co predáva hračky? To ten bazmek, co furt len bazmek, bazmek, znáš? Toto už dlho nevidno. A co? Tak ostala. Stúhol, ani še nepohne. Encefalitida. Tyž mal horúčky. Neznáš, kedy príde. Za rok, za 2, alebo za 10. Stúhneš a še skončil. Musíš sísnúť!
To nie každý, ale sú také prípady. Sia. Hej. Ihly máš? Home babysins. Nie, to tie ihly na vyšívanie. Nemá. Jak nemá? Čomu? Nový model. Ty serem na nový model ihly. Nerozumíš? Finito. Nemá. Finito. Kto skúpil? Jugoslávia, taký šivý, chudý, bajus. Á, Jugoslávia. Starojíš. A kamión? Kolika dana? 5 týden. No, tá sme zarobili. Chce poražiť aj celú Jugosláviu. Sos folinte, kolika komáda? Nie taký. Ale veľký, brum-brum. Nať, brum-brum. Nieme nať bum-bum. A ty si celý bum-bum. Ja mám brum-brum doma. Slovakia, v Leše, veľký brum-brum. Štrelím, pif-pa, brum-brum, ja. Nemá brum-brum. Skús vysvetliť tomu chujovi, že znám zohnať medveďu žoč. To vo Vietname dá co také, jak zlato, alebo brilianty, alebo co. Brum, brum. Však medveď. Very much money in Vietnam. Á, Vietnam. No. Nie Vietnam, Kína. Kína. A toto Vietnam? Kína. V čom to potom volajú vietnamské sklady? Svoju príbuznosť tak ľahko nezaprú. Podobajú sa zovňajškom aj svojou prekypujúcou tvorivosťou. My s Majkou vyrazili zo školy, ušli sme zo školy. Veronka. Veronka. Hej, haló. Kostol otvorený? Asi hej. Chceš ísť? Mhm. Panenko Mario, chcela by som ti bars veľa za všetko poďakovať, co si pre mňa zrobila. Jak si mi vtedy povedala, len ty idz, Veronko, do Sabinova za babu. Ty si uznala, že sa tam stretnem s Milánom, nie? On dobrý je, i keď sa nechce modliť. Ja ho budem milovať celý život, ja nikda ho nesklamím. A tak by som ťa ešte chcela popýtať, či by sa nedalo dať, co zrobiť mu s nohama. Neznám, či sa dá. Takže by dobre bolo. Thank you.
chladničku už máme. Do večera ešte na práčku. Juj. A jutre, keď nebude padať, ešte nájom a depozit. Kupujú jak šalené, nie? No co? Zarobeno. Tá. Poď, dať co ti ukážem. Už známe, jak rozoznaš Číňana od Vietnamca. Jak? Vietnamci kus žoltejší sú. Majú také inakšie ksichty. A Číňani majú zaš také okrúhle hlavy. Jak labda, bo co? A sleduj. A poď dalej. Užar. Veronko, usvádej. A várde mi obchudo. Náj si tu tarčaj. No co? A de biken keres? He. Savo tu din šukaran cúgos. Savo baro frajerisal. Sohim tuha. Se džanesar, lavutariko dživipen. Furt varekaj bašavas. Prodrom. Imar nás o propárnikos. Taká je, na kamená ste počinené. Ča diskotéky kamen. Ale aká na vybaviť oblačí agentúra? To imar pre ma by sterdzal. Na, nasa z ideos. Moment! Te imar ja! No ty kez? Na pače ľahas, ale furt pre tut gondolina v Veronko. A ča nesko kade? E Janeta. So a kaj? Kade, vašes, a vladík. Kade te tu dikela ta pes poskladila, 100%. Našči ťa v Lestan Kostar. Se ťa pred Sikrica, a kade takoj karavany a mende. Četa, dajte mi pozor, 2 minúty. Mi gola sú tu terebu. Na ne. Kam je, keď tu predýchav? No so babiko. Ty kýda vím, Janes? Hej. A te kelo? Jono. A vezame sa po zajazdus. Ria kariéra. Na, bo me čar de bikenkera. A so bikenkeres? Ilore per Nikostar. Ty roma gena bikeneha? Na, bo me čapa le Janeta džau. Janeto! Bikene, no tu ma počo ti dava. Kude? Oda vašo da ti rodili na mogi. Parchantowa. A ty chodzi jako zaniatek. Snaży tu. No problem, szefie. No, co powiesz? 5 miejsca ma kupione. 350 euro za nich dał. No hej, ale to jeszcze predawaczka, benzin, nocľah a towar ani nie hutori. Kukaj. Kukaj, tam ho máš. Jugoslavia. Vedúci. Das dva ihly predal za celý deň. No, tak by sme zarobili. Di, Armani, bombana. Di, ke som mange pasinel. Ty nám kašate cigaretli ando Tesco. Di, ka, oj, bešo paše kasa. Sexina. Melake penav.
Kera de uzavierka, už ona tot avri, a mňa manca, dikáľa je ľuba. A so geľal? Som len odkne od rokov, že 300 euro. Dy, sa so cmavo. A kadako? Feri, Feri, zrob vajcu. Zio, dosar. A ešte fontánu, Feri. O, povážim tu dilino. Pala de sa kandela. No co, drahí veriaci? Ja idem s vami, bo s tým debilom ani nevypiješ, ani nezakúriš, bo poťahy, koženka, tá nej sebe štúri do ríci. Ale jeho kúriť môžem, nie? A ty bál, co kúkaš? Miki, loli paradička. I loli loli paradička, jandre bál, i komangela, komangela, čingela, i komange, komange, čingela, o damino pirano, ro ty peťaku, ísť tam ze patríš do stanicu. Komange, komange, čingela, o damino pirano, ro obdela, i loli loli paradička, jandre bál, i komangela, komangela, čingela, i komange, komange, čingela, o damino pirano, ro obdela. Užar! Čajina, la, tra, la, ta, la, ta, i, la, da, da. Kde ju vlastne ťahal? Ja viem. Tam da kde. A jak vyzeral? Jak? Čarný. Hej, tu takto predáva? Hej, ja.
Abo či ju otec nezobral. Bo ju chceli vydávať. Vidím, že si fantázia pracuje na púlne obrátky. Však to jak mačka. Še zatúla a potom še vráci. Uvidíš. Keď tak zde na kaveo a daj še do kľudu.
Anga Andreva, komangela, chingela, komange, komange, chingela, oda miro piranoro odela, komange, komange, chingela, oda miro piranoro odela. Loli noli paradička Andreva, komangela, chingela, komange, komange, chingela, oda miro piranoro odela. Shai la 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 la, shala la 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 la.